Ahoj, ahoj, čau. Akurát sa hrám vláčiky. Tak to oddychuješ v Košiciach, hej? No, trošku. Si pristadnem k tebe. Poď, vítaj. Odkiaľ si? Ja som z Rožňavy. Uh-huh. A čo robíš dnes v Košiciach? Vieš čo, dneska som sa rozhodol, že budem v podstate montovať klopaky, preto mám jeden na sebe napríklad. Skúšam techniku a tak, v podstate montujeme teraz jedno lešenie a tak. Ale nie, idem si zaspievať so Silvajovcami ako čestný host na jednu akciu. Uh-huh. Super, tu v Košiciach. Tu v Košiciach, áno. A páčia sa ti Košice? Mne osobne veľmi sa páčia Košice. Stále som to tu mal rád. Čomu sa momentálne naplno venuješ v svojom živote? Naplno, v podstate dá sa to za tak zhrnúť, že hudbe. Hej. Mm. Všetko okolo hudby, hej. Či už aj nejaké vystúpenia robím, či už nahrávam niečo a takto, ale akože v prevažnej miere svojmu masriotu, hej, to je moja srdcovka. Mm-hmm. A ako si sa dostal k hudbe? Vieš, k hudbe som sa dostal tak, že moja sestra, ona trošku hrála na gitaru a tak, Erika sa volá, ona je moja staršia sestra, hej, ja som mladší. A Erika, ona hrála na gitaru, mne sa to páčilo, ja som vždycky bol okolo jej ryti som sa furt do nemotal. Keďže mala gitaru, mňa to chytilo, ja som si skladal gitary z Lega a takto len nehrali. Tak potom mi ona darovala svoju gitaru, naučila ma niečo na tom hrať, ona si kúpila novú. No a tak postupom času som sa nejako naučil hrať. Ja som nechcel spievať, len prišli okolnosti ako jedna súťaž, kde som sa spoznal napríklad s mojim dobrým kamarátom Tomým Sučíkom, ktorý je stajeto z Košíc a napríklad aj tam ma to trošku nakoplo, že by som asi mal trošku začať aj spievať, hej, a tak spievam. Super, a čím si chcel byť v detstve? Už tým hudobníkom alebo? Vieš čo, ono to prišlo tak neskôr. Najprv som chcel byť smetiar. A dodnes, hej, ale vieš čo, dodnes ma to bere, počúvaj, no včera som žene hovoril, že počuj moja, že to je ešte stále také úplne, že skvelé, hej, že ak ide to veľké auto, hej, a vyvráti ten obrovský kontajner, hej, a potom dajú dole a potom tí tipci tam naskočia a držia sa, to musí byť neskutočné, akože pocit slobody, hej. Takže normálne jeden deň by som chcel aspoň, jeden deň zažiť to, že budem smetiarom, normálne. Ráno vstanem a dávaj, ideme, ale smeti hádzať. No možno natočiť nejaký takýto klip. No, klip by som mohol, ale normálne iba tak súkromne pre svoju osobnú radosť. Ja som trošku hippík a akože mám rád sprostosti, takže ako nehovorím, že toto je sprostosť, toto treba. Určite je to priam jedno z najdôležitejších povolaní podľa mňa na svete. A bez randy je podľa mňa aspoň minimálne tak dôležité toto povolanie, iba priam až poslanie, ako napríklad niekto je doktor, hej. Tak to človek potrebuje. Napríklad mi to príde oveľa dôležitejšie ako napríklad, teraz sa nikoho nechcem dotknúť, ale napríklad nejaký právnik. Hej, lebo kebyže my ľudia sa nehašteríme medzi sebou, sme v pohode a nerobíme sprostosti, akože doslova už blbosti, hej, že čo by sa nemali robiť, tak tých právnikov by sme nepotrebovali, hej. Mohlo by byť o to viacej doktorov, ktorí by zachraňovali životy, smetiarov, ktorí by jednoducho sa o nás starali. Ty si pomerne mladý, bolo správne rozhodnutie oženiť sa? Je tak také pekné dievča sa ma to pýta, tak teraz vieš, no. Ale nie, tak iste si to pozrie žena, takže bolo to super rozhodnutie. Ale nie, ako som spokojný, varí dobre, však to vidno. Išiel som hore, ako čo sa týka môjho svalstva, takže bolo to super. Aké sú tvoje koníčky okrem hudby? Vieš čo, muzika. Dobre. Muzika, ale milujem aj futbal. Milujem aj futbal, dokonca som aj reprezentantom. Som takzvaný ten 12. hráč, chodím fandiť do Rožňavy na futbal. Takže tak, u nás v Rožňave mám akože, máme celkom dobrý, akože nie, že celkom máme najlepší tým na svete. A tam ku chalanom rád si chodím akože vypnúť hlavu, trošku si zarúčať, ak túr, vrieskať a hymnu som im spravil. Takže tak, futbal. Mm-hmm. Na akých hudobných nástrojoch vieš hrať? Gitara, nervy, trošku pospievam, čiže hlasivky, potom trošku bubny, trošku basa a tak. Čo ťa v živote najviac sklamalo? Fú, tých sklamaní v živote človeka príde veľa. Jednoducho žijeme v takom hektickom svete, že tých sklamaní prichádza veľa, ale ja som človek, ktorý sa snaží tieto negatívne veci odfiltrovať. Hej. Ja napríklad stane sa mi niečo zlé, ja to doslova k sebe, ja si to k sebe už nepripúšťam. Ja to normálne odsuniem na druhú, tretiu kola a potom počkám, kým to vyprchá. Hej. A v podstate asi ja už ani nepamätám tieto sklamania, ale určite boli veľké sklamania v môjom živote. Veľa podrazov zo strany akože kamarátov a tak ďalej, ale jednoducho, čo už život je taký, tí kamaráti už nie sú kamaráti, jednoducho
nie, že nie sú kamaráti, jednoducho už ich neriešim, hej. Hey. Predtým sme chodili spolu na pivo, teraz keď sa stretneme, tak sa pozdravíme, hej, ale to je týmto hasne. Uh-huh. A čo ťa najviac potešilo naopak? Potešilo ma, mňa veľmi veľa vecí teší, napríklad aj preto som napríklad teraz v parku, tuto v Košiciach, lebo mňa teší napríklad to, že dneska pekne, hej, že už není až také horúco, že ideš umreť. Zase som rád, že není taká zima, že ideš zamrznúť, hej. Ale fakt, že mňa takisto ako keby som vyhral nejakú, neviem, akú Grammy, by ma to potešilo, to takisto ma vie potešiť, že napríklad tam sa prechádza jeden pes a si oňuchával určité časti svojho tela, takže a dokáže ma to rovnako potešiť. Ako taký je život, treba sa tešiť aj z maličkosti. Uh-huh. Najobľúbenejšie jedlo? Najobľúbenejšie jedlo? Vieš čo? Hovädzia polievka od mojej ženy. Uh-huh. To je úplne, že topka. Tak žena sa bude tešiť teraz. Tak ona sa má, prečo no. Pivo alebo víno? Borovičku. Ale vieš čo, pivko, skôr pivko. Uh-huh. Leto alebo zima? Z hľadiska výstrihov leto. More alebo pamiatky? Vieš čo, určite pamiatky. Ja som taký pamiatkár, ja veľmi rád chodím aj do Budapešti napríklad, uh-huh. To vidno. A lebo tam je to v podstate tuto za rohom, čo by človek kameňom dohodil a je tam úplne nádherne veľa pamiatok a tak ďalej na jednom mieste v podstate. A tam človek môže blúdiť 2-3 dní a vždycky niečo nové nájde. A ja som taký pamiatkár skôr ako moriak. Deň alebo noc? Si skôr taký nočný typ alebo? Vieš čo, kedysi som bol dosť akože taký ten nočný vták. Ale nejako, jak som zostarol už. Vekom to prišlo, aj? Vekom to prišlo a normálne, že ako nemám problém si vstať o 6, 7, porobiť veci štúdiu a tak akože pomaličky cez deň fungovať, lebo už teda, jak som sa aj oženil, tak žena býva so mnou inak. A štúdio máme vedľa spálne, takže tam veľa nenabačujem po tej 10, hej, keďže ráno skoro vstáva, takže radšej deň ako noc. A máš hudobný vzor? Hudobných vzorov mám strašne veľa, napríklad Eddie Vedder zo skupiny Pearl Jam, to je jeden fantastický, famózny spevák, hej. Zach Wilde ako gitarista, alebo Steve Vai, takisto nebohý Dimebag Darrell, to sú zase moje takí gitarové vzory. Potom, čo sa týka takých tých mladých kapiel, milujem Asking Alexandriu, hej, alebo We Came As Romans, s ktorými som sa dokonca aj stretol, aj sme si pokecali a takto už dokonca dvakrát. A takéto ja mám hudobné vzory. Kde všade si koncertoval? Koncentroval som sa na koncertoch v podstate už asi v každom okrese Slovenskej republiky. A okrem toho občas voláčo v Čechách, potom aj v Londýne sme hrali, v Nemecku, v Heidelbergu sme hrali, ináč Londýn je v Anglicku. A teraz tak naposledy, čo sme hrali v zahraničí, to akurát tak fajne vyšlo, že akurát do Budapešti sme išli zahrať a z toho som sa aj veľmi tešil. Máš obľúbený film? Obľúbený film... Mám, ale Ježiš, ak sa volal. Potom nie je asi až tak. Je ako takto, ja si filmy pozriem maximálne raz, dvakrát a týmto haslo, hej. Lebo ja napríklad na filmoch milujem to, že viem, že neviem ešte, ako to skončí, hej. Ten moment prekvapenia, hej. A už druhýkrát, keď si to pozriem, tak to je ako vtip počuť dvakrát, hej. Že to nie je ono. Ale obľúbený... Je to i môj život, tak sa to volalo. Uh-huh. Si romantik? Vieš čo, som. Však môžeme ísť na ka... motýlik alebo kravata? Vieš čo, radšej tričko. A keď už musíš? A keď už musím, no tak čo už, no tak tú kravatu si dám, no. Motýliky nenosím od takých 7 rokov. Dlhé alebo krátke vlasy? Tak vieš čo, už radšej krátke, lebo ako mal som dlhé vlasy sú super, ale jak náhle príde leto, tak je to zabiják, hej. Všetci vlasatí vedia, že o čom hovorím. Bohužiaľ, to je strašne to akože otepluje človeka, hej, nemyslím po tých iných stránkach, ale po tých normálnych stránkach, hej. A preto vlastne teraz mám už krátke vlasy. A ako najšialenejšiu veci v svojom živote spravil? Založil som Masriot a tam zostalo toľko šialeností, že jednoducho to je čo neskutočné. Ale napríklad, čo som spomínal, tých mojich obľúbených We Came As Romans hrali pred asi pár mesiacmi v Budapešti. Ja som sa vybral na ten koncert sám a tak trošku som si zabudol zabukovať ubytovanie.
Lebo ja som si myslel, že to skončí trošku neskôr a že potom vlastne sa nejak už dostajem na stanicu a už tam budem. Potom mi taxikári vysvetlili, že určite, že nech nezostávam na stanici, lebo že sa zatvára. A najprv som si myslel, že im ide o biznis, zistil som, že nešlo. A že fakt, že mám radšej ísť niekam preč, že oni ma hodia na hotel. Tak ako povedal som, že na to nemám peniaze, lebo fakt som vtedy nemal pri sebe peniaze a vtedy začalo, vtedy som mal také fakt, že debilné obdobie s prepáčením, že jednoducho každému sa stane, že občas je hore, občas je dole. Ale jednoducho ja som bol vtedy dole a nemal som love, hej, povedzme si na rovinu. Tak som išiel na ten koncert, nemal som love, nemal som si ako nejaké normálne ubytovanie zabezpečiť už potom, hej, lebo ako dovtedy by som si vedel, hej, akože toľko som mal na to, len trošku som sa na to vytotol a zostal som na pospas v nočnej Budapešti a také mi hovorili príbehy, že ako pred týždňom tam zarezali chlapa, hej, že iba tak stála, takže... Že, tak veľmi príjemné. Normálne, hej, ale že vidím, že ty si taký dobrý chlapec z Felvidéku, tak vieš čo, bež tam, tak rovno prejdeš kolo stanice, tam vzadu je pumpa, tam si sadni a prečkaj tam celú noc, jak bude vidno, kľudne už sa choď prechádzať a všetko, ale nebuď tu, hej? Dobre, dobre, Ujo, ďakujem veľmi pekne. Posledná otázka, čo by si odkázal divákom televízie Naša alebo Košičanom? Tak Košičanom aj divákom by som chcel odkázať, že nech počúvajú dobrú hudbu, nech si vyberajú kvalitnú muziku, nech ostávajú kvalitným televíziám verní, aj kvalitným umelcom a že nech jednoducho žijú svoj život v miery, lebo je to dôležité. Život je krásny, keď treba si vychutnať fakt každý jeden moment svojho života. To, že je tam vrieska decko napríklad, lebo sa hojdá, teší sa z toho a že tu vtáky čvirikajú, hej. Aj keď síce vtáky, keď čvirikajú o 4. ráno, keď človek ide s krčmi, není až také príjemné, to občas bolí, ale nie, akože treba si to fakt vychutnať, hej. Celý život, to by som asi odkázal. Super, tak nech sa ti darí. Ďakujeme za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne.